przy wesniku, dziewczętko z pasku oczy. Że voltam, prezent. Dobrý večer všetkým vám slobodným občanom, ktorí ste sa na nájstie slobody dnes prišli. Dobrý večer aj tým, ktorí nemohli prísť a sledujú náš livestream. Premiér Fico sa v decembri v Moskve stretol s Putinom. Žiadna slušná reprezentácia európskej krajiny sa s Putinom, medzinárodne stíhaným vojnovým zločincom a masovým vrahom nestretáva. Dodnes neboli zodpovedané otázky, akým lietadlom letel premiér do Moskvy, ako dlho tam bol, prečo bol premiér Robert Fico na dvojhodinovej audiencii u Putina sám, aká bola agenda stretnutia a aké sú jeho výstupy. Premiér Fico sa stal hlavným protagonistom ruskej hybridnej vojny na Slovensku. Hybridná vojna je nástroj, ktorým bojuje o moc. Vytvorí konšpiráciu o nepriateľovi či ohrození, vystraší ľudí a potom prichádza ako náš záchranca. Šíri lži, zasiela nenávisť a podnecuje podlé útoky na ľudí, ktorí bránia slobodu a demokraciu v tejto krajine. Robí zo Slovenska ruskú guberniu. Občania Slovenska sú pre neho ľudia druhej kategórie. Slová ako česť, pravda a spravodlivosť už dávno vypadli z jeho slovníka aj z jeho konania. Zdravotníctvo nie je jeho témou, školstvo nie je jeho témou, opatrenia na skvalitnenie života mladých ľudí, aby neodchádzali, nie je jeho témou. Jeho téma je strašenie štátnym prevratom, urážanie prezidenta inej krajiny, osočovanie a neúctivé komentovanie vnútorných vecí našich
spojencov. Netají sa obdivom a láskou k Putinovi. Podobne ako si nevšimol zmenu režimu v roku 1989. Vďaka retorike Roberta Fica narastá agresivita a spoločnosť je čoraz viac vystavená nepohode a psychickej záťaži. Veľa obyvateľov Slovenska sa vo svojej vlasti prestáva cítiť bezpečne, ale bezmocne sleduje výpadek. Slovensko sa prepadá vo všetkých ukazovateľoch a spodné priečky mladí ľudia opúšťajú krajinu. Ničia sa lesy, príroda, vzťahy, kultúra, upadá celé Slovensko. Nie prevrat, ale rozvrat cítiť v celej spoločnosti. Pracovať na posilňovaní spoločnej obrany Európy. Slovensko už kvôli Robertovi Ficovi do tejto elitnej skupiny nepatrí. Prečo teda stojíme spolu na námestiach slovenských miest, ale aj miest v zahraničí, kde žije slovenská komunita? Je to preto, že uistenia o tom, že chcú zostať v Európskej únie, veriť nemôžeme. Slovo ani uistenie premiéra Fica už nemajú váhu. My sa vás nebojíme a nedopustíme znovu, aby ste uniesli náš štát. Budeme brániť slobodu a demokraciu, ktorú vybojovali generácie pred nami, ako aj generácie, ktoré trpeli a vzdorovaní komunistickému režimu. Ešte stále sme však slobodná a demokratická krajina. Dnes musíme všetci slobodní a mierumilovní, ale nespokojní občania stať pri sebe, aby nás v najbližšom období nepohltila diktatúra ruského typu.